Martin Branislav Tamašovič. Bola to významná osobnosť, ktorá je veľmi spätá s našou obcov. Preto sme si ho vybrali. Oslovil nás jeho život, jeho práca. Pár slov o jeho živote. Vyučil sa za mlynára a 10 rokov bándoval. Bol zapálený národovedec, organizátor národného života v Trnave. Nazývali ho aj trnavský svetobluh, lebo v hostnici jaskyne visel obraz svetobluha. Z detí sa presťahoval do Trnavy, kde si otvoril hostinec, ktorý sa stal slovenskou čitárňou. Zavítali do neho mnohí Štúrovci a Matičiari. Bol citeľom Jana Holého, ktorom napísal: Vždycky trvať bude, pokiaľ po slovenský Slovák spívať bude. Jeho meno nikde nezahyne, dokiaľ slovenský svet sa celkom nemine. Zúčastnil sa aj na zasadení Tatry na Prašticiach. Dostal zlatú medailu za vernosť trónu. Bol zakladujúcim členom Matice slovenskej. Vydal 5 samostatných tlačí, 25 príspevkov z časopisov. Poznali ho všetci slovenskí dejatelia, vážili ho. A my si vážime, že máme takého významného rodáka z našej obce. Dvojčíka Zavarovského sprostredovali Petra Piešťanská, Amanda Petráčová, Peter Maško a Tomáš Uher. Ich hovorcom je Petra Piešťanská.